večer. Dobrý večer. Moje meno je Prometeus. Ahoj. Čaute. Prometeus, možno ste už o mne počuli. Moje meno znamená v gréčtine ten, čo hľadí dopredu a premýšľa o budúcnosti. A mojím znakom je prsteň s kameňom, ktorý symbolizuje vytrvalosť a silu vôle. Ticho! Ty úbohý červ! Som najväčší z nesmrteľných. Volám sa Zeus. Za to ja som najobľúbenejšou dcérou boha Dia. Volám sa Pallas Athéna, tak ako mesto, ktorého som patrónkou. Narodila som sa z Diovho tela. Najšikovnejší, najvynaliezavejší a najstivejší zo všetkých olympských bohov je okrídlený Hermes. Čiže ja. Som synom boha Dia a krásnej nymfy Maje. Ďalší. Prinášam bohom a ľuďom posolstvá a sprevádzam duše mŕtvych do podsvetia. Som aj bohom ciest, pútnikov, ale najmä obchodníkov a zlodejov. Prometeus, stvor bytosť, ktorá sa bude ponášať na bohov, ale bude nám na zemi slúžiť a prinášať obety. Buď človek, ktorý cíti, myslí, akého na zemi dosiaľ niet. Choď k ľuďom a povedz im, aby nám prinášali obety, inak ich stíne Hérin hnev. Ale ľudia budú bohom obetovávať. Budú. Nože si vyberte, ktorý diel je vám milší. Ale pozor, mocný Zeus, to, čo si vyberieš, to ti budú nesmrteľným bohom my ľudia obetovávať. Odvážny si, Prometeus. Veľmi odvážny, ak sa staviaš proti bohom. Ale ja nenechám tvoj smelý čin bez trestu. Prikážem bleskom, bračnám, ale jakom, aby zahasili všetky ohnická na zemi. A toto čo má znamenať? To je akože toho píka, akože ho dneska, akože nedopečem? To starý mi dá, keď dojde hladný domov, chudák s krčmi. V Diovom paláci dňom i nocou plávolá jasný oheň. Vrátil sa a priniesol nám to, po čom najviac túžime. Vždy som vedela, že to dokáže. Fakt. A opäť sa môžu zdvihnúť plamene na ľudských ohniskách. A opäť sa môžu zdvihnúť plamene v ľudských dielňach. A výpary ľudskej práce a vôňa varených pokrmov budú stúpať až hore, k nebesiam.